Dámy a páni, ideme uviesť človeka, ktorý si zaslúži byť rozhodne za svoju tvorbu v Sieni slávy, ale nespravíme to my, pretože jednak ja som tu na pódium, je tu Adela a myslím si, že to my nie sme dostatočne dôstojní, prepáč Adel, na to, aby sme voviedli ďalšiu ikonu do Siene slávy. Preto si zavoláme generálneho riaditeľa. Teraz prevezmem ja túto štafetu. Áno, ideme do, myslím si, že takej najslávnostnejšej kategórie celého večera, pretože sa nám predstaví jeden veľmi výnimočný človek a jeho meno nám prezradí generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska, pán Václav Mika. Ahoj, dobrý večer. Ty vyzeráš tak dôstojne, ako keby si práve zo Siene slávy prišiel. To sa mi nepodarí, ale ja tu mám úlohu najskôr pozdraviť všetkých divákov a všetkých. Je to výborný večer a teším sa, že sme tu spolu. A úprimne? Úprimne. Ja to ešte veľmi intenzívne prežívam. Vy ste dnes opäť úžasná dvojica. Ale pohode vaše, vôbec nerieš teraz. Ale osobnosť, o ktorej budeme hovoriť, je človek, ktorý má svoje remeslo v krvi. Zdedil ho. Je to človek, ktorý svoju veľkú časť života má sladké starosti. A isté obdobie je v búlivom období, ale hlavne sa veľmi teším, že k nám do štúdia si pozýva hostí herecké legendy a on je sám obrovskou legendou. Emil Horvát. Dobrý večer, gratulujem. Pedagóg hereckej tvorby na Vysokej škole múzických umení v Bratislave. Pochádza zo známej hereckej rodiny a po jeho boku už dlhé roky stojí jeho manželka, rovnako herečka Viera Richterová. Jeho profesionálna cesta začala v Martinskom divadle a v 80. rokoch prešiel do Bratislavy. Televíznym divákom sa nezmazateľne zapísal do povedomia vďaka známym televíznym pondelkom. Počas svojej kariéry stvárnil viac ako 200 divadelných a televíznych postáv, je režisérom desiatok divadelných, televíznych a rozhlasových inscenácií. Svoje skúsenosti s láskou odovzdával aj svojim študentom na VŠMU, pričom mnohí z nich sa stali jeho kolegami. V roku 2006 si prevzal z rúk prezidenta Slovenskej republiky vysoké štátne vyznamenanie Rad Ľudovíta Štúra 2. stupňa za významné zásluhy v oblasti kultúry. V novembri minulého roka oslávil 70-ku, ale svojím pracovným tempom a energiou je vzorom pre mnoho mladších kolegov. Dámy a páni, Emil Horvát. Ja som mierny človek, ale nemyslíš si, že by som nevedel, teda, že by som... Čo? Že by som... Daj tomu dievčaťu pokoj. Výnimoční ľudia sú tým výnimoční, že ich povinnosti sa líšia od povinností obyčajných ľudí. Rád by som ponúkol svoje služby. To je pochopiteľné, nie? Ja som herec. Tak sa aspoň usmejte. Každý pekný chlapec má dievče. A ja som pekný. Som rád, že vás opäť vidím. Že môžem s vami tancovať.
som pritisnúť si vás k perám. Chcel by som vás od samej lásky celú zjesť. Ja by som tiež rád veril, ale neviem čomu. A akože nevieš? Neviem, chce sa mi žiť, preto som sa azda narodil, nie? Mám na to právo? Teba sa koniec koncov dnešný svet ešte netýka. Až ťa bude potrebovať, pochopíš? Nepochopím. Nechcem pochopiť nič. Nič z toho vášho sveta. Všimli ste si, že ja sa na veci dívam ináč než ostatní. Ukradli ma. Herec je človek, ktorý si pamätá emóciu, vie sa s ňou stotožniť, vie ju zopakovať na javisku, že ten divák si myslí, že sa to stalo teraz. Budeš mať vnuka, je to syn. Syn, Slávo, pozývam vás na šampanské. Ďakujem vám, bol to pre mňa nezabudnutelný zážitok, ale musíme sa rozlúčiť. Stále mám také myšlienky, čo by na to povedal otec. Čo by povedala mama? Pravdepodobne nejak vo mne pokračujú. Pán Lieberman! Pán Lieberman! Šťastnú cestu! Ďakujem, tak ste ma dojali. Musím povedať, že je to zvláštny pocit. Pred chvíľou, no nejakú pol hodinou, hodinou som dohral predstavenie a prešiel som cez chodbu a z toho predstavenia človek príde do Siene slávy. No tak to je taký krásny herecký sen. Je to skutočnosť. Ďakujem, i keď si myslím, že herecká profesia je nie športová disciplína, že je to kategória nemerateľná, nevážiteľná. Ďakujem tí, ktorí rozhodli, že mi to patrí, vynasnažím sa nesklamať. Herec potrebuje k svojej práci príležitosť a myslím si, že keďže pracuje s emóciami a so svojou dušou a citmi, tak potrebuje prajné prostredie. A to som vždy mal, na to som mal obrovské šťastie. Takže ja by som skôr chcel zaželať mladej generácii, aby mali toľko príležitosti, aspoň toľko, čo sme mali my, naša generácia. Možno sa potom už objaví aj nejaký talent, ktorý bude napodobňovať Michala Kubovčíka, ktorý tak dobre imituje mňa. A len vtedy... Vtedy to bude fungovať. Na tej obrazovke bol môj otec a ja chcem povedať jednu vec. Otec veľmi tomu prajnému prostrediu pripisoval veľkú cenu. Štyrikrát mohol odísť z Martina a neodišiel. Povedal, choď ty máš lepšiu povahu. Takže ja to nejak cítim tak, že v podstate pokračujem, alebo ak chcete, ukončujem nejakú jeho misiu a ďakujem mu za to, že napriek tomu, že nechcel a nechtiac ma vlastne nainfikoval tou nevyliečiteľnou chorobou, ktorá sa volá divadlo a urobil ma vlastne tým šťastným. Druhým vlastne takým človekom, ktorý ma urobil šťastným, je moja kolegyňa, spolužiačka z vysokej školy, moja manželka, ktorá si povedala po tej krásnej kariére, ktorú sme spolu mali v Martinskom divadle na Novej scéne, v divadle Vest, že mi vytvorí to prajné prostredie aj doma. Urobila naozaj záslužnú vec, zobrala si ma za manžela a dá sa povedať, že absolútne vyvrátila všetky nejaké také pesimistické prognózy, že sa nedá prežiť život s jedným síce sympatickým, ale občas temperamentným flegmatikom. Takže ďakujem Vierke. Ďakujem divákom za priazenie vám tu na v sále, že ste mi pripravili tento krátky, i keď krátky, ale pekný okamih v mojom hereckom živote. Zámerne hovorím krátky, pretože
Zajtra už bude všetko inak, z tohto všetkého už nič neplatí, aj o tom je herecký život. A teraz som chcel niečo veľmi dôležité povedať. Prosím vás, ako sa dostanem do Siene Slávy? Okolo pána... Aj takto to možno bude na budúce, ale ja dúfam, že ešte nie. Ďakujem veľmi pekne. Gratulujeme. Nech sa vám darí. Ďakujeme veľmi pekne. Blahoželáme. Pán Emil Horváth kráča do Siene Slávy.